Vítajte pri ďalšej našej analýze. Dnes sa pozrieme na umelú inteligenciu. Tá totiž mení svet okolo nás, a to teda poriadne rýchlo. Často aj spôsobmi, ktoré si možno ani neuvedomujeme. Presne tak. Dnes by sme chceli preskúmať niekoľko kľúčových oblastí, kde AI, teda aspoň podľa našich podkladov, prináša fakt zásadné zmeny. Od práce, cez zdravotníctvo až po vzdelávanie. Áno, cieľom je asi pochopiť nielen, čo sa mení, ale aj ako a možno prečo. Poďme na to. Začneme hneď jedným zaujímavým konceptom z tých podkladov. Hovorí sa tam o vzniku tzv. Full stack AI firiem. Áno, to je dôležitý termín. Že nejde len o to, že niekto dodá AI nástroj nejakej starej firme, ale že sa celé odvetvia budujú na novo, s AI priamo v jadre. Čo to presne znamená? Prečo je ten prístup od piky, ako sa hovorí, taký dôležitý? No, ten kľúčový postreh v tých materiáloch je práve v tom, že pre mnohé zabehnuté firmy, viete, také tie dinosaury, ako ich tam nazvali. Trochu tvrdo, ale rozumiem. Áno, tak pre nej je tá hlboká integrácia AI extrémne náročná. Majú zastarané procesy, systémy, proste je to komplikované. A preto vlastne vzniká priestor pre úplne nové firmy. Tie stavajú celé svoje fungovanie, či už sú to právne služby, účtovníctvo, medicínska diagnostika, priamo na AI. Čiže je to pre nich jednoduchšie? Často áno. Určite efektívnejšie, než sa snažiť transformovať tie obrovské pomalé štruktúry. Takže tu vidíme potenciál na naozaj zásadné preskupenie síl na trhu. Jasné. A táto transformácia, tá sa netýka len celých firiem. Meniť sa bude aj naša každodenná práca. Veľmi zásadne. Ako napríklad? Tie podklady hovoria o novej generácii AI asistentov s dokonalou pamäťou, neúnavnou schopnosťou spracovať kvanta informácií. To znie skoro až neuveriteľne. A viete, čo je na tom fascinujúce? Nie je to len o tom, že nám budú organizovať úlohy, ale že ich budú aktívne vykonávať. A čiže ako? Budú triediť e-maily, navrhovať odpovede a to dokonca v našom štýle. Budú optimalizovať kalendáre. Je to vlastne o prekonaní tých našich ľudských limitov, pozornosti, času. Také kognitívne odľahčenie, ako sa tam píše. Presne tak, kognitívne odľahčenie. To znie ako sci-fi, ktoré sa stáva realitou. A spomína sa tam aj zmena spôsobu interakcie, že budeme menej pozerať na obrazovky, viac používať hlas. Áno, presne. To s tým úzko súvisí, s tým odľahčením. Ako? Predstavte si, že si vybavíte e-maily alebo delegujete úlohy len tak rozhovorom s AI asistentom, povedzme počas cesty autom. To by bolo fajn. Tie hlasové rozhrania sú už dnes takmer na nerozoznanie od ľudskej konverzácie. Technológia sa vlastne prispôsobuje nám, nie my jej. A tento posun k prirodzenej interakcii, ten otvára dvere k využitiu technológií v situáciách, kde to predtým nebolo možné alebo praktické. Táto snaha o efektivitu a takú bezproblémovú interakciu, ktorú vidíme pri tom hlasovom ovládaní, tá si asi nájde kritické uplatnenie v takých komplexných sektoroch, ako je zdravotníctvo však? Určite áno. Tie podklady uvádzajú naozaj šokujúci fakt. V USA ide vraj takmer tretina výdavkov, čo je asi $1 bilión ročne len na administratívu. Je to obrovské číslo. Prečo je to taký problém a ako tu môže AI pomôcť? Hlavným dôvodom sú, aspoň podľa tých zdrojov, nekompatibilné systémy a množstvo manuálnych procesov. Pri spracovaní dát pacientov, fakturácii, poisťovníctve, proste všade. A AI s tým vie niečo urobiť? Áno, tu má AI naozaj obrovský potenciál. Vie automatizovať extrakciu dát z rôznych zdrojov, ich organizáciu, vkladanie do systémov. Takže menej papierovania a klikania? Presne. Ale nejde len o úsporu nákladov, hoci ten potenciál znížiť administratívny personál pri zvýšení efektivity je naozaj obrovský. Spomína sa tam, tuším, až polovica personálu pri dvojnásobnej efektivite. To je teda dosť? Ale ide aj o zrýchlenie procesov a hlavne zníženie chýb. A to môže viesť k dostupnejšej a kvalitnejšej starostlivosti pre pacientov. Je to príklad, kde AI nerieši len nejaký biznis problém, ale môže mať priamy pozitívny spoločenský dopad. Keď hovoríme o spoločenskom dopade, podobne revolučný potenciál sa črtá aj vo vzdelávaní. Je tak? Ten sen o personalizovanom učení tu bol dlho. Áno, celé 10 ročia. Ale až teraz sa vďaka AI stáva skutočne, dosiahnuteľným. Ako si to mám predstaviť?
No, predstavte si AI tútora, takého, ktorý dokáže vysvetliť komplexnú tému krok za krokom, vizuálne a prispôsobí to presne vašim aktuálnym znalostiam a štýlu učenia. Čiže učiteľ na mieru pre každého. Presne tak, podľa podkladov to znamená potenciálny prístup k špičkovému vzdelávaniu pre kohokoľvek. Non-stop, 24/7, na mieru. Je to šanca dramaticky znížiť tie globálne rozdiely v prístupe k kvalitnému vzdelávaniu. Vlastne taká demokratizácia expertízy, ak chcete. Fascinujúce, od toho virtuálneho sveta vzdelávania sa teda posunie k tomu fyzickému. Podklady spomínajú očakávaný ChatGPT moment pre robotiku. Čo to znamená? A kde ho najskôr uvidíme? Ten ChatGPT moment, to je vlastne symbol pre taký prelom, keď sa technológia stane oveľa schopnejšou a dostupnejšou. V robotike to umožňujú práve pokroky v AI. Tie dávajú strojom schopnosť vnímať svet a reagovať naň s takmer ľudskou flexibilitou a úsudkom. Takže humanoidní roboti v domácnostiach. No práve, že asi nie tak rýchlo. Zaujímavé na tom je, že ten najväčší a najrýchlejší dopad sa podľa tých materiálov nečaká v domácich robotoch ako zo sci-fi, ale v priemysle. V priemysle. Kde konkrétne? Napríklad automatizovaná inšpekcia infraštruktúry, mostov, potrubí, presné poľnohospodárstvo, logistika, sklady. Tam všade prináša AI robotom okamžitú a merateľnú ekonomickú hodnotu. Takže tá revolúcia pravdepodobne začne tam, nie v našich obývačkách. Rozumiem. Takže ak by sme to mali nejako zhrnúť, AI nie je len ďalší nástroj na to, aby sme robili veci efektívnejšie, ako sme ich robili doteraz. Je to skôr základná technológia, ktorá umožňuje premysleť celé odvetvia a procesy úplne na novo. Presne tak. Myslím, že to je ten kľúčový odkaz týchto materiálov. Nejde len o automatizáciu toho starého, ale o vytváranie úplne nových modelov fungovania, nových typov firiem, nových spôsobov práce, interakcie s informáciami a dokonca aj nových možností v oblastiach ako zdravotníctvo a vzdelávanie. Proste sa menia základné pravidlá hry. Hej, aj teda prepisuje pravidlá, vytvára nové modely a mení spôsob, akým pracujeme, učíme sa, interagujeme. Čo nás privádza k takej záverečnej myšlienke na zamyslenie. Ak AI prevezme tú komplexnú administratívu, aj to personalizované vysvetľovanie, ktoré čisto ľudské zručnosti, povedzme, kreativita, empatia, kritické myslenie, sa stanú v budúcnosti najcennejšími v tom svete, kde tú rutinu zvládne technológia? To je výborná otázka na záver.